Pozdravujem vás, priatelia Ponočnej. Nachádzam sa u nás pred Kauflandom. Niečo pred siedmou vidíte. Teda neviem, či vidíte, lebo svieti mi slnko do očí, takže nevidím na displej, že tam stojí ľudia a čakajú na otvorenie. Idem do Kauflandu, pretože som hladný. Určite aj duby, kúpim nejaké renejky. Ale hlavný dôvod, prečo tam teraz ráno idem, je, že idem kúpiť kuriatko na vývar. Lebo chcem, aby sa duby dali dokopy a ten vývar jej určite pomôže. Som jej slúbil, že aj s tým pomôžem ho uvariť. Tak si to predsavzám a dúfam, že naozaj pomôžem. Ale najprv sa budem musieť ísť vyspať, lebo táto cesta teraz ráno bola hrozná. Ja som ledva držal oka otvorené, mne sa strašne chce spať a som rád, že som proste došiel v zdraví a šťastí. Čau. Ako ti je? No, mali ste ma vidieť ráno. No to bolo hrozné, ja som otvoril dvere, duby zavretá v kúpeľni, kašel, nadúvanie, hlieny, no to bolo, ja som sa aj bál o teba. Ja som sa bál o babetko, to muselo byť nepríjemné. No pre babetko to muselo byť hrozné, ak sa tam, vieš. No tie začiatku môže zase raz hlien. Ale našťastie si dávam môj výborný čaj. Trošku pozmenený, lebo teraz v tehotenstve nemôžem všetky byliny. Ale úplne som cítila, jak mi to trhalo tie hlieny a nechcelo to ísť aj tak von, takže musím toho piť čo najviac, aby sa úplne potrhali a vyplavili sa, lebo tak toto nejde. Ale som si pospala s Marekom asi 2 hodiny a potom už sa mi nedalo zase, tak som aspoň išla urobiť vývar. Ja som ti s tým chcel pomôcť a ja som neviem. Zatiaľ spal a ty si to urobil. Ale keby si stal o jednej a keby sme to urobili, tak to by trvalo. A medzi časom som stihla aj vlog postriať. No aj to si spravila. Nemohla som ísť spať, lebo nemohla som nechať ten vývar tak a nevidela som, čo mám robiť, tak som išla striať. A teraz som v takom stave, že sa teším na vývar, dám si čaj a asi podľa mňa... Ty pôjdeš povinne si pospať, áno, dobre? Ja chcem. A budeš pri mne, prosím. Budem pri tebe, poškrapkám ťa, nech dobre zaspíš. Dobre. No, takže tak, ale ako... je to na prd ešte, ale myslím, že keď si ešte teraz po obede dobre pospím, aj večer ešte v noci, keď si pospím a budem piť ten čaj, tak to bude dobre. A vývar, to je tutovka. Vývar je liek. To je, ale môj vývar to je ako 400 penicilinov, keby ste si dali. Idem vám ho ukázať. To je proste pán vývar. A už sa na ňo hrozne teším. Ja varím vývar strašne rada, ale keď chcete, aby bol naozaj dobrý, a to ešte nerobím také úplne také čachre machre s ním ako niektorí majstri, ale keď chcete, aby to bol naozaj dobrý vývar, tak to trvá strašne dlho a ani že strašne dlho, ale je tam veľa takých jednotlivých krokov, ktoré treba spraviť a ja ho robím teraz posledné roky úplne ináč, než som ho robovala kedysi a ešte o to viac je to komplikovanejšie, ale vôbec mi to nevadí, lebo potom si dáte tú jednu nešálku, misku a úplne cítite, ak vám to urobí dobre a viete, že to stalo za to. Ňufi, si v poriadku? Čo sa stalo? Ňufko, čo sa stalo? Ja furt len makám a ty nič nerobíš. A pozri, ak mi je dobre. Svíňa. To bola len taká malá vsúka pre niektorých divákov a rada by som poznamenala, že nebol to môj nápad. Môj nápad? To je výsmech tuto. Ideme si kúpiť koláči. No poď nastokni to sem, vola čo s tým vymyslíme. Pst. Ja to zatočím. Ja ti to zatočím.
A už by ste tam mali byť. No hneď je to asi inšie, nie? Keď chodíme zo selfie-tyčku. Že asi sa ten pohľad je asi lepší, nie? Ako pre diváka. Asi. Ty to máš rád? Ja to mám rád, áno. A vždy si ju zabudnem zobrať, trulo. My ideme teraz po takejto sídliskovej ulici. A tu sme vlastne tadeto išli úplne prvýkrát. Keď sme išli do bytu s kuframi, s batohmi, so Sofiou, z autobusu sme vystúpili, lebo veci sme tam už mali, ja som ich tam v ten deň akože do obeda bol priniesť. A my sme išli po tejto ulici a strašne sme nadávali, že jak je to ďaleko. Pamätáš si to? Hej, lebo ešte sme... Sme tu nemali tie skrátky naučené pomedzi domy, takže sme išli presne, jak ide ulica a... Zdalo sa nám to, že to je nekonečná cesta, čo aj bola. Hej. No ale tak už je tomu koniec a ideme preč. Jo! No Ďuro, čo si zase objavila? Nejaké plody. Nebolo čerešne. To nie sú čerešne a neopovažuj sa to ani ochutnávať. Teraz keď tam máš človečika, tak by to nebolo asi vhodné. Ale dobre však. Ňufi? A ty si youtuber? Ja? No? Ja som darmožrač. Nie, si youtuber? Som. Za to sa nestýď, vždy to je krásny povolání. Obľúbená scénka z obľúbeného filmu. Koľkokrát si videl Vrchní prchní? Vrchní prchní som videl asi 42 krát. A mám to ešte rozpozerané ináč v mobile, lebo teraz zase také tajomstvo. Ja si občas na nočných, keď je chvíľka kľudu, ja si pustím nejakú pasáž z toho filmu a tak postupne to pozerám. No, ja som taký beťár. Čiže, čo tam máš robiť, keď nie niečo robiť? No, ináč som si tam zobral krížovky včera. A luštil si? Luštil som, ale to sú také hrozné krížovky, ťažké? Že... Ťažké? Ťažké. Najradšej mám krížovky z Kačera Donalda. To som vedel vždy. Ale tam je také, že... Epostrof 402. A čo to je? Epostrof 402. No priznám sa, že po tejto ulici idem prvýkrát za nášho pôsobenia v tomto meste a vyzerá to tak v Ružinove na Rezedovej ulici. Ozaj? Ozaj. Keď som bola asi prváčka alebo druháčka, tak sme mali takú učiteľku na výtvarnu. Ona bola taká svojská. Ona nám povedala, že sa máme pozrieť von z okna. A máme nakresliť strom, ktorý sa nám najviac páči. A tam bol tento strom. A ja som to vtedy nakresla, takže som hovorila akože kmeň. A také vlasiska. Áno, však to každý tak kreslil. A to vyzeralo akože, ako toto. Len s rozpustenými vlasmi. Akože krk a okolo toho tie vlasy. A ona že... A dostala som za to úplne nejakú takú známku, že... Ináč výtvarná, telesná, hudobná sa nemajú vôbec čo známkovať. Toto. A dostala som za to hroznú známku a ona niečo tam povedala, že ale veď to je krk s vlasmi. A ja hovorím, ale pre mňa je to strom. Smutná vrba? Toto není vrba. A čo to je? Tak sa to volá. Oni majú iný ten kmen, taký bielý, nie? Breza? Čo to je breza? Ach, bože, dobre, nič. Čau. Už sa teším na zajtra. Už zajtra sa uvidíme. Jaj. Sme tu cukráreň Orchidea. No, dúfam, že tam nebudú študenti. No moc sme nepochodili. A ty si si tam nič nevybral. Mali tam tak už chudobne. Mali tam len také dobošové zákusky a to ma teda nejak neoslovilo, tak Duby si zobrala len punčový rez a punčovú kocku. No a ideme smerom k Wagnerovi a ja si tam mimo snáď niečo vyberiem. No pozrite, nevydržal som to. Pistácia a čokoláda, to je najkombinácia. Ja som to úplne hneď vedela, že to si dáš. A vybrali sme si teda aj odtiaľto zákusky, teda také tortičky. Dneska máme nedeľu, tak budeme zákuskovať. Sládkovať. Ňam. Aj sa podelíme? Podelíme si to, rozdelíme si to. Aby každý z každého okoštoval. Dobre.
Takže tu máme punčovú kocku, ktorá vyzerá vnútri takto. Potom tu máme bounty rez, banánový rez a toto je nejaký višňový. Asi po troch lyžičkách som skonštatovala, že som hladná. A ešte vonku sa dohadujeme, že či si dáme mesko najprv, alebo zákusky. A obidva, že asi zákusok, že mám chuť na sladké. A ja by som si dal, pozrieť, sme si to tak rozkuskovali. Ale nepojedli sme to. No nie. Nevadí. Môže zostať aj na zajtra. Jasné. No. Môžeme to aj prikryť týmto, keď chceš, nech nie sú suché. Jaj, dúfala som, že mi vydržia vlasy ešte zajtra. Ale asi si ich budem musieť ešte teraz umyť. Zajtra nebude čas, pretože vstávame asi tak o takej 5:45. Nakoľko 5:40 musíme vyraziť z domu. Lebo sme dostali strašne skorý termín na zajtra k pánovi doktorovi. A keďže je až v Žiline, tak budeme musieť ísť skoro z domu. Som vôbec rada, že sme ho dostali, pretože teraz sú dovolenky, aj on bude mať dovolenku a potom už by som sa tam nevtesnala. Čiže som strašne rada, že to vôbec takto vyšlo a veľmi sa tam na zajtra teším, pretože ten pán doktor bol prvýkrát, keď sme tam boli, tak bol veľmi milý a naozaj som mala z neho veľmi príjemný pocit. Čo sa nevždy stáva u lekárov, keď som. Ale tam som sa cítila naozaj dobre. Takže to ma tak ukludňuje. A akurát toto ma stále trápi ten hlas. A že ja tuto cítim nejaký hnusný hlien. Prepáčte, že o tom hovorím. Ja viem, že je to nechutné, ale ja to úplne neznášam. Pretože neby toho hnusáka, tak by mi nič nebolo. Už potrebujem, nech to vypadne, lebo už som z toho nervózna. A teda, aby som sa vrátila späť k téme, zajtra tam teda ideme. Je to náš vlastne 4. ultrazvuk, ale v podstate len druhý taký vážny, alebo taký hlavný, dôležitý. Som zase taká na váškach, pretože na jednej strane sa veľmi teším, že uvidíme babetko. Možno nám zase zakýva. Viem, že Marek sa na to veľmi teší a to potom samozrejme teší aj mňa. A teším sa aj preto, že sa dozvieme pohlavie. Aj keď teda je to veľmi zvláštne, lebo prvýkrát som vôbec tieto potreby nemala a tentokrát mám. Ale cítim, že ako keby to babetko ku mne vysiela takú potrebu, že chce, aby sme sa mu konkrétne prihovárali. Stále mám taký pocit proste. Takže na to sa teším. A mala by som byť aj kľudná, keďže prvýkrát to dopadlo úplne perfektne, ale to je tak v živote, že keď sa vám niečo udeje, niečo vážne a bolestivé a tragické, tak potom je veľmi, veľmi, veľmi ťažké zostať na takej vlne, že takého pokoja a že veríte, že všetko je OK. A tak ja verím, ale zabera to strašne veľa energie a síl, aby človek neprepadol nejakému pesimizmu alebo nejakému strachu a podobným veciam. Myslela som, že ide Marek, ale nejde. Ja som tu v izbe inak, lebo on zaspal vedľa v izbe a asi ho ani nejdem už budiť. Pôjdem vyvenčiť babi a pôjdem si k nemu láhnuť, ešte si tie vlasy spláchnem, pretože fakt skoro vstávame tak, aby sme boli čerství. Takže ja sa s vami už teraz lúčim. A zajtra bude veľký deň, ale vlastne ešte neviem, ešte sme sa stále nerozhodli, ako to urobíme. Ako to urobíme s tým pohlavičkom, takže to sa dozviete asi až zajtra. No a ja sa s vami teraz už vážne učím, lebo cítim, že ešte ten hlas je stále zlý, nezahojený a ja potrebujem si ho šetriť. Tak sa majte pekne a vidíme sa už za pár hodín. Čaute.